Amen. Halleluja. Ja was witam w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Ja wam żegnam w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chwała Panu. Halleluja. Bo zgodnie z naszym zgromadzeniem, tak ja was poprosił, abyśmy się nawzajem przywitali, a powiedz swoim bratowi, są szczęśliwi, że jesteś tu. Amen. Są szczęśliwi, że jesteś tu. Są szczęśliwi, że jesteś tu. Są szczęśliwi, że jesteś tu. Chwała Panu. Chwała Panu. A verím, že Ježíš Kristus je šťastnejší, že sme tu, amen. Že sme tu neprišli pre pastora, že sme tu neprišli pre chvály, ale prišli sme tu chváliť živého Ježíša Krista, amen. Dáme mu podpis Ježíšovi Kristovi. Privítame nášho Spasiteľa, amen. Chvála Pánu, halleluja. O Ježíšu Kristu, chvála Pánu. Tak poďme teraz spoločne pomodlíme sa k nášmu Pánu Ježíšovi Kristovi zgodne s našimi zhromaždenia, amen. Aby dnešné zhromaždenie bolo požehnané, aby dnešné zhromaždenie bolo živé na jeho slavu, amen. Halleluja, tak pozvíme všetci spolu ruky a spoločne zašíme tvárime osve živého Ježíša Krista. Halleluja, kuja raba šakara raba šekedevede, kuja raba šakara raba kindo rolobo dia raba ne, o kenderebe šekedevede dia raba kondo rolobo kondo, o svatý Ježiš, o si víťaz, Pane kráľu Ježiš, o chválim ťa kráľu, Pane Ježiš, a vyvyšujem, Pane, tvoje svaté meno, Pane kráľu Ježiš, lebo ty nikdy si to zaslúžiš, Pane, ty si, Pane, ty si Pán, Páno kráľu, Pane, ty si Alfa Omega, Pane, ty si prvý a posledný, Pane Ježiš, ty si tá cesta, pravda, život, Pane, nevedriná cesta, Pane, do večného života, Pane, iba tvoja cesta, Pane, ktorú si nám už ukázal, Pane. Vďaka ti, kráľu, Pane Ježiš, že tu môžeme stať, Pane, slobodne, Pane, a chváliť a vyvyšovať tvoje svaté meno, Pane. Vzdávať ti vďaku, čest i slavu, Pane. O, Pane, ty si velebé, Pane, tvoje svaté meno, Pane. Prosím ťa, Pane, aby si sa prechádzal, Pane, medzi náš, Pane. A tvoj Duch Svatý, Pane, sa dotýka medzi nás, Pane, Kriste. O, Pane, ty si naplň nás, Pane, Duchu Svatý, Pane. O, Duchu Svatý, naplň nás, Pane, Kriste. Naplň nás, Pane, Duchom modlíme, Pane, Ježiši Krista, ťa to prosím, Pane. Dotýkne sa nás, Pane Ježiš, halleluja, Svatý Ježiš. O, si víťaz, Pane. O, si mocný, Pane Ježiši. O, chvála, sláva tebe, Pane. O, halleluja, Svatý Ježiš. O, ďakujem, Pane, za tvoju prítomnosť, Pane, halleluja, Svatý Ježiš. Ty hovoríš, kde sú dvaja kráľovia v mene, Pane. Tam si prítomný ty, Pane, kráľu Ježiš. O, ďakujem ti, kráľu, za spasenie, Pane. Ďakujem ti, kráľu, za milosť, Pane Ježiš, halleluja, Svatý Ježiš. O, požehnej, Pane, každého brata, sestru, Pane. Žehnej, Pane, každú bratov a sestru, Pane. Dotýkni si, Pane, každého, Pane, Kriste. Dotýkni si naše srdce, občerče naše mysle, Pane. Aby naše mysle, Pane, boli zapreté na meno Ježiš Kristus, ktorý je nad každým menom, Pane. Ďakujem ti, kráľu, Pane Ježiš. Ukáž mi, Pane, že my tu nechválime mŕtvého Boha, ale živého Boha, ktorý slávil mŕtvych, ktorý sedí po pravici svojho Otca. Halleluja, Svatý Ježiš. Ďakujem ti, Pane Ježišu, za všetko, Pane. Vyvyšujem ťa, Pane. Vyvyšujem ťa, Pane, nad každým bratom a sestrom, Pane. Vyvyšujem ťa, kráľu, nad každým má problémom, Pane. Vyznávame, Pane, že ťa potrebujeme, Pane, v našich životách, Pane. Vyznávame, Pane, že ťa milujeme, Pane, že ty si prvý, Pane, v našich životách, Pane. Že ty si pro nás všetko, Pane Ježiš. Lebo len skrze tvoje meno, Pane, sa môžeme dostať, Pane, do tvojho Božieho kráľovstva, Pane Ježiš. Ktorý si nám už pripravil, Pane kráľu Ježiš, halleluja, Svatý Ježiš. O, halleluja, Pane kráľu Ježiš, si víťaz, Pane. Si svatý, Pane. Si svatý Ježiš. O, halleluja, halleluja, Svatý Ježiš. O, požehne, Pane, nech sa zhromaždí, Pane. Požehne, chráň na tvoju slavu, na tvoju príklad, Pane kráľu Ježiš. Prosím ťa, Pane, za pastora, Pane, prekáza, Pane. A nekážem, Pane, ale káže tvoj Duch Svatý, Pane Ježiš. A tie slova, Pane, ktoré ty môžeš, Pane, Ježiš, Pane. A za to dotýka, Pane, naše srdce, Pane. A ty, Pane, nás kážaš, napomínaš, naprávaš, Pane Ježiš. Lebo tvoje Božie slova, Pane, sú živé a mocné, Pane, ako môžeš čuť, Pane. Halleluja, Svatý Ježiš. Prosím ťa, Pane Ježiši, zachváliť ťa, Pane. Aby si ich pomazal, Pane, aby si splnili hlasy Ty, Pane. Aby si dal jednotu, Pane, medzi nima, Pane. A Ty, Pane, Ty sa skryskoval, Pane, sa dotýkaš, Pane. A tvoj Duch Svatý, Pane, uzdravuje, Pane. A tvoj Duch Svatý, Pane Ježiši, vysloboduje, Pane Ježiši. Lebo Ty nemáš moc, Pane Ježiši. Tebe patrí, Pane, veškerá moc, Pane. Jak na nebi, na zem, aj pod zemou, Pane. Si Pán, Pane, Pane Ježiš. Halleluja, Pane. Bol si víťaz,
Izrael. Ja będę Ciebie przypominał, że Jezus Chrystus chciał po raz, ja na niebie nazywaj Bozem. Ja bym si poraz, że Ty nie Jezus Chrystus. Ja bym nie masz moc, będzie się Chrysta. Ja bym jalałem Twoją moc, będzie się Chrysta. Ja bym Ty prikazał, a nie dotykać bratowo syna, będzie się Chrysta. Bo to, co żyje w nas, to, co żyje w nas, jest silniejszy niż Ty. Dziękuję Ci, Panie Jezus, za Twoją autorytet, Panie. Że Twoją mnie, Panie, może wywijania demonów, że Twoją mnie zdrowie, Panie, swobody, Panie, Kraju Jezus. Halleluja, Sławy Jezus. O, Sywites, Panie. Sywites, Kraju, Panie Jezus. Sywites, Panie Jezus. Symosny, Panie Jezus. Halleluja, Sławy Jezus. O, Lama Shaka, Lama Shaka, o, Gloria, Lama Kenda, Lama Shaka, Lama Naya. Kenda, Lama Shaka, Lama Kondoro, o, Sinda, Lama Kindoro, o, Dia, Lama Shaka, Lama Shaka, Lama Kondoro, o, Halleluja, Jezus. O, Sywites, Panie, Halleluja, Jezus. O, wywyższenia, Panie. O, Symosny, Panie. O, nas zasładził, Panie. Odczyć nasz, Panie. Odczyć nasze miejsce, Panie. A nam nas, Panie, odsładził, Panie Jezus. Halleluja, Panie Jezus. O, wdzięka Ci, Panie Jezus, zawsze ja Ci mówię, Panie, że każdy, kto tu przyjdzie, Panie, dziękuję, wywyższał, Panie, że nie odjedzie tak, jak przyjdzie, Panie. Że Ty, Panie, że Ty napełnisz, Panie, swoją łaską, Panie, swoją pokorą, Panie, swoją dobrotą, Panie. Lebo Ty jsi Bóg, Panie, który dawa, Panie Jezus. Ty jsi Bóg wariatką, Panie, Kraju Jezus, halleluja. O, Sywites, Panie. Halleluja, sławy Jezus. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją miłość, Panie, że Tu możemy stać, Panie, Panie, już a Twojej sławy, Panie. Halleluja, Jezus. O, Jezus. O, Jezus, Sywites, Panie Jezus. Dziękuję Ci, Panie, za dnešní deň, Panie. Že si môžeme pripomenúť, Pane, Tvoj život, Pane. Že si bol za nás na kríž, Pane Ježiš. My Ti ďakujeme, Pane, za Tvoj kríž, Pane. Za Tvoju svatú krv, Pane, že si predal, Pane, svoju svatú krv pre nás, Pane. Len aby naše hriechy neboli prikryté, Pane. Ale aby boli očistené, Pane, Tvojou svatú krvou, Pane. Ďakujem Ti, že Ty si bola tá posledná obeť, Pane. Že my už nemusíme dávať obety, Pane Ježiš. O, ďakujem Ti, Pane, za všetko, Pane. Zdávam Ti vďaku, Pane, za všetko, Pane, čo Ty pre nás robíš, Pane. Halleluja, svatý Ježiš. Halleluja. O, halleluja, Ježiš. Ďakujem Ti, Pane Ježiš, za Tvoj dotyk, Pane. Ďakujem Ti, Pane, za Tvoju svatú. Halleluja. Modlím sa, Oče nebeský, mene nášho, Pane Ježiš. Amen. Twojej mocy, Panie, chcę Ci, Panie, my każdemu jednemu kiedyś dzisiaj do tych wierzch, Panie. Jestem tak mocny, Panie, my mocni, jak Ty nie pewnie Jezus. Cię prosty napisy słowa sławy, Panie, my mocni na nasze słowa. Jezus, ja Cię prosty napisy przyszedł ze słowa sławy. Ja Cię prosty, Panie, całego mojego serca, Panie, my Cię prosty, Jezus. Kochany jestem, Panie. Jestem mocny, Ty, Jezus, i mocny, Jezus. Ja Cię prosty, Panie, od tych krasnej wody, Panie. Cię prosty, Jezus, i całego mojego serca, Panie, do całej mojej duszy, Panie, my Cię prosty, Panie. Jestem mocny, Ty, mocny, Panie, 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 widzi, Panie, my, że sobie chodzimy, Panie, my tych pastorów, Panie. Ja w ogóle nie może nie mamy czym odzodziwać, my się szczerze chodzimy z tym kliknowi, Panie, my nie chwalę, tak odnoszować, Panie. Cię prosty, Jezus, ja prosty, Panie, my na Panu naszą obecność, Twoje duże słaty, Panie, my wykaza, Panie, my wykaza, my na co wynieśli, Panie, my Boże, jesteś mocny, Panie, my jego dzieło, Panie, my jego usta, Panie. Boże, jesteś każdego z nas, Panie, my jako pomagamy, Jezus, ja Cię prosty, Panie, Cię chwalę, Panie, nie śmiecie, Panie, my Cię prosimy. Cię prosty, Panie, my taki zachwalę, Jezus, Panie, my serce Twoją chwałę, Panie, aby byli, Panie, my jedno, Panie, Twoje chwała, Panie, my jedno miejsce, Panie, Twoją chwałę, Jezus. Ja Cię prosimy, Jezus, aby się jak przypił Twoje złotą krwi, Panie,
kralj, Pane mój. Cię chwalimy, a velebím Tvé svaté jméno, Pane môj. Ti děkuji, Ježiši, za Tvoji přítomnost, Pane môj, že Ty tak moc věcí, Ti, Pane môj, že se mi dokážeme modlit, Ježiši, Pane môj. Pane môj, kde se pocítit každému jednomu, Pane môj, tak hodně, jak Ty cítím já, Pane môj. Tě prosím, aby si se jich modlitě dotýkal, Pane môj, já Tě prosím, Ježiši, Pane môj. Tě chválím a velebím, Pane môj, Ty jsi tak nádherný, Ježiši môj. Já Tě prosím, Pane môj, za celé shromáždění, Pane môj, aby to tak probíhalo, Pane môj, a chceš Ty, Ježiši, môj drahý. Nebo my nechceme, Pane môj, dělat něco na naši chválu, ale jen na Tvoji chválu a slávu, Ježiši, Pane môj, tak se oslav, Pane môj. Oslav se, Pane môj, na toto církvi, Pane môj, nad celým Notre-Dame, Pane môj, toto prosím, Ježiši, celého srdce, Pane môj. Tě chválím a vyvyšuju, Pane môj, bo Ty jsi Otec, Pane môj, veškeré chvály a slávy, Ježiši. Tě prosím, Pane môj, aby si přivedl Tvé ovečky, Pane môj, tvůj národ, do toho chválu, Pane. Nebo toto zbor není náš, ale tvůj, Ježiši, Pane, tak já Tě prosím, Pane môj, aby si přivedl tvůj národ do toho chrámu, Pane môj. Tě prosím, celého srdce, Pane môj. Ty miluješ všech, a Ty to, Pane môj, dobře známe, tak se oslav, Pane môj, na Ty velotečky, Pane môj. A přihoď, Pane môj, svoje, Pane môj, slovy, Pane môj, moci, Ježiši. Haleluja, sláva Tobě, Ježiši, můj drahý, Tě chválím a vyvyšuju Tě, Pane môj. Děkuji Ti za Tvoje krásné doteky, Pane môj, za to, jak nás ohýbaš, Pane môj. Haleluja, sláva Tobě, Pane môj. Ti děkuji Ti za vše, Pane môj, co Ty děláš po církvi, Pane môj. My věříme, Pane môj, v tom, Pane môj, že Ty si, Pane, požehnáš tuto církev, Ježiši, my tomu věříme, Pane môj. Že jednou dne tu ta církev bude naplněna, jak chceš Ty, Pane môj. Haleluja, sláva Tobě, Pane môj. Děkujeme Ti za vše, Pane môj, děkujeme Ti i za to, Pane môj, kolik jsme tady, Pane môj, ale jsme tu, Pane môj. Ale ten nejhlavnější Ježíš Kristus je tu v té církvi, Pane môj. Haleluja, sláva Tobě, Ježiši, můj drahý, haleluja, Pane môj. My věříme, Pane môj, že tuto církev má Tvý základy, Ježiši, a tuto církev nespadne jen tak, Pane môj. Tak my věříme, Pane môj, že Ty se oslavíš mocně, Pane môj, i na dnešním shromáždění, Pane môj, na Tvůj dotek, Pane, přebývá nad náma, Pane môj. Haleluja, sláva Tobě, Pane, chválím Tě a velebím Tvé svaté jméno, Ježiši. Se modlím jméně Ježíš Kristus, amen. Haleluja, sláva Tebe, Ježiši. Ja Ťa chválim, Pane, vyvyšujem Tvoje svaté meno, ktorý je vyvyšený nad každé meno, Pane. Lebo Ty si Pán pánov a Král kráľov Bože. Ty si Alfa i Omega, Ježiši. Ty si prvý a posledný, Ježiši. Ty si v našom živote prvý, Ježiši. Chválim ťa, Bože, za to, vyvyšujem, Bože, že môžeme kráčať po Tvojej úzkej ceste, Ježiši, lebo Tvoja úzka cesta je nádherná, Ježiši. Ja Ti ďakujem za dnešný deň, Bože, že ťa môžeme chváliť, Bože, že sa môžeme zhromaždiť v Tvojom mene, Ježiši. Díky, Ježiši, za všetko, čo Ty opäť boli nám, Ježiši. Haleluja, sláva Tebe. Duchu Svatý, ja ťa prosím, Bože, aby si sa dotýkal ľudí, Bože, aby si sa len dotýkal bratov a sestr, mocne mene Ježiša. Prosím ťa, Ježiši. Haleluja, sláva Tebe, Bože, za všetko, Ježiši. Prosím ťa, Ježiši, o pastore Ježiši, jak bude kázať, Bože, aby nekázal ona na Tvoj Duch Svatý, Bože. Prosím ťa, mene Ježiš. Haleluja, sláva Tebe, Ježiši. Si taký nádherný Pán a Král, Ježiši. Sláva Tebe, Ježiši. Prosím ťa, Bože, chváli, Bože, aby si mocný jednal, Ježiši, aby Tvoje svaté pomazanie skrz chváli šlo, Bože. Prosím ťa, Ježiši, lebo Ty si taký nádherný, Ježiši. Sláva Tebe, Bože. Ježiši. Sláva Tebe, Ježiši. Haleluja, prosím ťa, Bože. O desiatku, Bože, prosím ťa, o modlitby, Bože, aby si tam mocno jednal, mene Ježiš. Aby si požehnal, mene Ježiš. Sláva Tebe, Ježiš. Haleluja, za bratov a sestro, Bože, že tu prišli ťa chváliť, Bože, aby vyšli Tvoje svaté meno. Sláva Tebe, Ježiš. Haleluja, svätý Ježiš. Díky, Ježiši, že môžeme kráčať po Tebe, Ježiši. Po Tvojej úzkej ceste, Ježiši. Sláva Tebe, Ježiši. Ďakujem Ti, Ježiši, môžeme zývať Tvoje svaté meno, Ježiš. Haleluja, sláva Tebe, Bože. Za túto církev, Ježiši, že je na Tvojich základách, Ježiši, že Ty si Pánom a Kráľom, Ježiši, našich životov, Ježiši. Sláva Tebe, Ježiš. Haleluja, svätý Ježiš. Prosím ťa, Duch Svatý, dotýkaj každého sa, Bože. Prosím ťa, dotýkaj sa každého, tak ako nás, Ježiši. Prosím ťa, Ježiši. Haleluja,
Aleluja. Bratia, sestry, vieme, že tento chrám treba platiť. Ježiš hovorí Židom, že máme sa zhromažďovať a vyvyšovať tento deň, lebo Boh učinil tento deň na to, aby sme ho chválili a vyvyšovali. Aby sme nezabudali, že On je našim tvorcom. On nás stvoril na podobu svoju. Tak nezabudajme, že treba aj za to platiť, aby sme nám dal požehnanie. Táto cirkev je telo Kristovo. Biblia hovorí, že to je telo Kristovo. A keď chceme od Neho dostať energiu na celý týždeň, tak musíme modliť sa a pýtať si od Neho. Dnešný deň je na to, aby sme si pýtali od Neho požehnanie, jak zdraví, jak prosperitu vo financiách, prosperitu v práci, aby nám aj problémy vzal. Takže to som chcel na začiatku. Pomodlím sa za desiatku, aby to Boh v mene Ježiš požehnal. Otče svätý, prichádzam pred Tebou, Pane. Modlím sa za desiatku, Pane, aby si požehnal túto desiatku v mene Ježiša Krista. Ja beriem autoritu Ježiša Krista na to, Pane, aby som vyznal, že Ježiš nám dá autoritu na to, aby sme sa uzdravovali v Jeho mene. Jeho krvavými ranami sme boli uzdravení. Ja zdvíjam ruku na tvoj verš Petrovi, že tvojimi krvavými ranami sme boli uzdravení. Ďakujem ti, Ježišu Kriste. Ježišu Kriste, prameň živej vody nech z nás teče, Pane. To je tá prosperita, Pane. Nech teče z nás, jak píšeš
v Jánovi 4. kapitole, keď si sa stretol so Samaritánkou. Pane, tak nech nás prúdi ten pravej živej vody až do večného života. A nech sme s Tebou stále, Pane, aby si nám dal verše a výklad veršov, Pane. Aby Tvoj Svätý Duch prebýval v nás. Lebo to je pravé životy, to je Svätý Duch. Ďakujeme Ti, Pane. Pane, ja pýtam od Teba, si prosím, lebo sme služobníci Tvoji, tak daj nám prosperitu aj o financiách, Pane. Vyrieť naše problémy s financiami a naplň jak cirkevné potreby, jak domáce potreby, jak všetky problémy, ktoré máme. Modlím sa v Tvojom mene Ježiš Kristus. Nech je požehnané meno Tvoje. Nech sa posvetí Tvoje meno. Nech príde kráľovstvo Tvoje. Nech sa deje vôľa Tvoja v dnešnom zhromaždení, Pane. Nech sa činia zázraky a divy, Pane. V Tvojom mene Ježiš Kristus. Lebo Ty si kráľov, Pánov, Ty si Alfa Omega, Pane. Ty si začiatok a koniec. Ty si prvý a posledný. Skrze Teba sme boli stvorení, Pane. Tak nech sme na chválu Tebe, Pane. Nech prebýva v nás Svätý Duch, aby si bol hrdý na nás. Aby si bol hrdý na svoje deti, Pane. Áno, Pane, ja vyznávam svoju úbohosť pred Tebou, Pane. Že Ty si ten Pán Pánov, ktorým sa skláňam, Pane. Ty si ten všemovci Boh v mene Ježiš. Chválim ťa, aby vyšli z tohto mesta. Ó, Pane, nech sa posvetí Tvoje. A modlím sa v mene Tvojom, v mene Ježiš Kristus Nazarecký. Amen. Haleluja. Bratři, já vás tu vítám ve jménu Ježíše Krista. Víte, že tady máme košíček. Ty, kdo jste tady poprvé, který o tom nevíte, jestli máte některé problémy a stydíte se to říct před náma, tak tady je takhle košíček a jsou to papírky. Člověk, který má s něčím problémy, to je choroba, problémy v domácnosti, problémy s rodinama, tak si je může napsat tady do košičku, do toho papírku a my se za to budeme modlit. Já to nebudu číst, ale budu se za toho hned modlit. Jen bych se vás chtěl poprosit, abyste stáhli vaše ruce, aby jsme se modlili všichni spolu, nebo Pán říká, že v jednotě je síla a
a že sila je sám Ježiš Kristus, amen. Takže spojme naše sila, poďme sa modliť našemu Pánu a tí problémy, čo sú tady, nebo žiadosti, ktorý si človek nasal, ani Ježiš dá do pořádku. Haleluja, Pane Ježiši, nechaj te chválim, Pane Ježiši, a dávam ti chválu aj čest, Pane. Děkuji ti, Pane, za tu milost, Pane Ježiši, že se můžu promlouvat, Pane Ježiši, a žádat tě, Pane Ježiši, za pomoc, Pane Ježiši. Pane, ty víš, Pane, co tu je napsáno, Pane Ježiši. Ty víš, Pane, kdo si to psal, Pane Ježiši, lebo ty jsi všemohoucí, Ježiši. Tak jak tě, Pane, prosím za uzdravení, Pane, jsem je uzdraví, tak uzdrav, Pane. Jestli tam je na vyslobození, Pane, tak vysloboď, Pane Ježiši. Jestli tam je na tvou pomoc, Pane, tak pomoc, Ježiši. Nebo ty si Bože to všechno, Pane Ježiši. Ty si Bože ten, který uzdravuje, Bože, ty si ten, který zachraňuje a ty si ten, který vyslobozuje. Ty si ten, který dává požehnání, Pane Ježiši. Já tě přikazuju jménu Ježíše Krista, že nemáš moc a si poražený ve jménu Ježíše Krista. Já tě jenom připomínám, že Ježíš Kristus tě porazil jak v nebi, tak na zemi, tak pod zemi. A ty nemáš moc. Ja vyhlásim totálne vyslobození, totálne uzdravenia, totálne pomazanie a všetko, Pane, čo tady je napsané ve Tvojím jménu, Ježiši. Chválim a velebím Tvojí svaté jménu Ježiše, Pane. Lebo Ty si, Pane, ten, Pane, ktorý nám řek, Pane, keď nám zasľúbil, Bože. Že očite požádáme, Ty to, Pane, uděláš, Pane Ježiši. Tak my Tě žádáme, Pane Ježiši, a ja věřím, Pane, že Ty si to vzal do svých rúk, Pane Ježiši, a Ty si už činil, Bože, pořádky, Ježiši. Chvála a sláva Tobě. Modli se ve jménu Ježíše Krista. Amen.
Halleluja. Môžete sa posadiť, prosím. Ešte raz vás tu všetkých vítam v mene Ježiša Krista. Buďte požehnaní. Ježiš hovorí, že kde sú dvaja, tam sú traja, tam je i on sám. Amen? Takže tu môžeme vidieť, že nepotrebujeme mať plnú cirkev alebo prepsanú cirkev na to, aby tam bol Ježiš Kristus. Ale stačí, aby sme boli traja, štyria. Aby sme boli úprimného srdca, Ježiš nepotrebuje, aby si sem prišiel, tak bol tomu, aby si hľadal tu na chyby, aby si vyhľadával nejaké problémy, aby si hľadal, čo povieme špatne, ale aby si sem prišiel pre nášho Pána Ježiša Krista. On je ten dôvod, on je pánom cirkvi, on je ten, pre koho sme tu. Pre neho sme tu, jemu chceme slúžiť, jeho chceme vyvyšovať. Amen? Bo on je ten pravý, on je ten, ktorý dal svoj život za nás, aby my sme mohli žiť, aby sme mohli mať večný život, aby naše mená boli zapísané v nebi. Amen. Halleluja. Ježiš je ten istý. On sa nemení. I keď už prešlo 2000 rokov a nejakých drobných, Ježiš je ten stejný. Včera, dnes i na veky. On je alfa, omega. On je prvý i posledný. On sa nikdy nezmení. On je ten istý slovo, ktoré používal on, my dnes používame to stejné. Amen? To, čo on dal, čo on nám ukázal, čo on ukázal apoštolom, ukázal ďalším 70, to my máme robiť tiež dnes. Žiadna zmena, žiadne nič iné nehľadaj, lebo kazateľ hovorí, nič nové si nenašiel, lebo to už dávno bolo a to, čo ty hovoríš, že si našiel, to nie je nové. Je to iba honba za vetrom. Halleluja. Sláva Pánu, on je tak nádherný a dobrý. Bez neho je život veľmi smutný a osamotnený a ja verím, že keď si zoberieme nejakých bohačov, a všimneme si ich životy, i keď všetko majú, i keď majú milióny, i keď si hovoria, že čokoľvek si zažadia, to má, ale keď sa zoberie, tak príde čas, keď sú smutní, príde čas, keď nevedia, čo so svojím životom, cítia sa veľmi prázdni, ale my nie sme prázdni, my sme naplnení Duchom Svatým a Ježiš Kristus žije v našich srdciach. Amen, amen. Halleluja. Sláva mu za to, že takto môžeme žiť v jeho prítomnosti, že on nám žehná, že on nám pripravuje cestu, že on je stále pred nami, že on je ten, ktorý nám dáva na každý deň pokrm, jak duchovný, tak telesný. Amen? Halleluja. On je ten veľmi dobrý a živý Boh, ktorý žil dávno i dnes. On sa nezmení. Ale poďme do slova, lebo dneska chcem hovoriť o Božom slove a Božie slovo sú ako perly. To je tak cenné a drahé, že nič nie je drahšie ako Božie slovo.
A Ježiš nazýva Matúšovi 7, keď si otvoríme Matúš 7, Matúš 7.6. Matúš 7.6 a tu hovorí toto. Nedávajte svätého psom, ani nehačte svojich periel pred svine, aby ich snáď nezašlapali nohami a obratiac sa neroztrhali vás. Halelujá. Takže tu vidíme, že Pán Ježiš hovorí o slove Pánovom, že to nie sú iba obyčajné slova, ale že to sú ako perly pre nás. Je to živé a silné ako dvojsečný meč. Každé Božie slovo, ktoré je tu napísané, a keď vstúpi do tvojho ucha, to ty ho počuješ, malo by vstúpiť do tvojho srdca a v tvojom srdci by malo zostať a ty by si mal žiť podľa toho slova. Mal by si to slovo dodržať a dokonca to slovo by si mal dať ďalej. Lebo Ježiš hovorí, zadarmo si dostal, zadarmo i dávaj. Takže to slovo, čo si dostal od Ježiša Krista, nedrž pre seba, ale dávaj ďalej, aby si videl to svoju prácu na ďalších a ďalších ľudí. Toto je dôležité pre nás, aby sme robili a aby sme dávali pozor, komu hovoríme Božie slovo a ako sa ten človek chová. A preto je dobré, aby sme sa modlili za sebeovládanie, za sebekontrolu a za rozlišovacú schopnosť, aby sme vedeli rozlišiť, komu hovoríš slovo Božie, komu dávaš Božie perly, či je ten človek hoden tých periel, či si zaslúži, aby počul toto slovo. Lebo vieme, že v dnešnom svete sú hodne ľudí, ktorí si myslia, že oni už majú všetko a že viac už nepotrebujú. Ale tí ľudia sa milia. Tí ľudia nemajú nič, lebo toto, čo je v tomto svete, je pominuteľné. Ale Božie slovo, Božie perly sú večné. Božie perly sú večné. Amen. Sláva Pánu, ja som si myslel, že už spíte. Ale vieme dobre, že bez týchto periel nemôžeme žiť. Nemôžeme sa dostať do Božieho kráľovstva. Nemôžeme povedať, že žijeme dobrý život. Lebo život bez Boha, život bez Božieho slova nie je nič. Nie je nič. Ježiš hovorí, že tí ľudia, ktorí nežijú s Pánom, ktorí nie sú znovu zrodení, že žijú v otme. Lebo tento svet pôjde celý do zahynutia. Ale tí ľudia, ktorí sú znovu zrodení, ktorí prijali Ježiša Krista, ktorí mu otvorili srdce, tak tí ľudia sú ich mená napísané v nebi a Ježiš nezabudne ani na jedno meno, ktoré je tam napísané. A preto je dobré, aby to, čo ste prijali, to, čo ste vzali do svojho života a čo ste niesli a čo nesiete, aby ste nesli ešte ďalej. Aby ste sa dostali až do Božieho kráľovstva. Ale bez týchto periel sa tam nemôžete dostať. Ako môžeš poznať Boha, keď nečítaš Bibliu? Ako môžeš poznať Božie slovo? Ako môžeš poznať jeho zámer? Ako môžeš poznať jeho plány, keď nič si z toho nečítal? Ako sa môžeš dostať do Božieho kráľovstva? Ako môžeš dostať perly? Jedine, že začneš čítať Božie slovo, ale nebuď pokrytec. Príjmi nielen to dobre, ale aj to, čo je zlé. Príjmi to, čo je zlé, lebo ako Job hovorí, nepríjmaj iba to dobre, lebo ťa to potešuje, ale to zlé nepríjmaš preto, lebo ťa to zarmucuje a dokonca ťa to usvedčuje z tvojho života. A práve preto to, čo nás usvedčuje, nám dáva šancu, nám dáva nádej, že keď to príjmeš do svojho života, po druhýkrát, keby sa ti to objavilo znova, už budeš vedieť, čo s tým máš robiť. Ako sa máš zachovať,
ako sa máš chovať k druhým. Ale pokiaľ ty nepoznáš Božie slovo, nepoznáš a nemáš perly od Pána Ježiša Krista, nemôžeš to robiť. Amen? Sláva Pánu za to, že Ježiš je ten dobrý, ktorý si nás vyvolil, ktorý si nás pritiahol a poslal Ducha Svätého, aby my sme sa mohli vyučovať v mene Ježiša Krista a Duch Svätý je náš dobrý učiteľ, náš tešiteľ, náš pomocník a dobrý priateľ. On je ten, ktorý nás vedie, on je ten, ktorý nám dáva nádej, on je ten, ktorý nás káha, napomína, naprava a dokonca nás usvedčuje z našich hriechov, z našich chýb. Koľkokrát som si myslel, že ja robím dobre a ten druhý robí zle. Ale Duch Svätý ma napomenul, že nie som jediný, ktorý si to myslí, ale pritom by sme sa mali pozrieť každý jeden do zrkadla. Či sme to my? Či robíme to, čo Pán od nás vyžaduje? Áno, viem, nikto nemôže povedať, tak ja som dokonalý, ja som ten správny, ja som ten, ktorý nerobí chyby, ja som ten, ktorý nehreší. Nie je pravda. Ten človek sa mýli. Lebo Biblia píše, že nie je to človeka na zemi, ktorý by nezhrešil. Ale Ježiš je ten, ktorý za nás zomrel, Ježiš je ten, ktorý vylial svoju krv, Ježiš je ten, ktorý povedal, keď pôjdeš ďalej a budeš sa snažiť a budeš dodržovať moje slovo, a bude sa ho držať, máš šancu dojsť až do dokonalosti. Amen? Amen. Sláva Pánu za to. Poďme ešte do 10. kapitoly, verš 11. 10:11 a tu hovorí toto. A do ktoréhokoľvek mesta alebo mestečka vojdete, dopýtajte sa, kto by v ňom bol toho hodný a tam zostaňte, dokiaľ nevyjdete. Halleluja. Takže tu nám ukazuje, že kdekoľvek prídeme a začneme kázať a ľudia by nás prijali, tak tam máme zostať. Tam máme kázať ďalej, máme im ukázať Ježiša Krista, máme im ukázať vzor a svetlo, ktorý je Ježiš Kristus. Lebo bez neho nemáme šancu ísť ďalej. Ježiš hovorí, ľudia, ktorí nie sú spasení, ľudia, ktorí žijú bez Boha, sú takí, ako keby žili v tme a nie tam svetla. A ľudia, ktorí žijú v tme, nevidí, kam ide, tak ten človek si musí dávať pozor, keď niekde ide, musí macať, alebo zostať rovno na jednom mieste, aby niekde nespadol, alebo sa neuderil. Ale pokiaľ ty si prijal Ježiša Krista a Ježiš Kristus je svetlo, tak to svetlo, ktoré je v Ježišovi Kristovi, to svetlo príde a prebýva v tebe. Lenže ty musíš mu dovoliť, aby to svetlo tam bolo. Bolo by lepšie, keby ty, Vilmo, si sebe šedla ku ňomu a ty, Terezo, k nej. Po slovensky rozumiem. A? Dobre, sláva Pánu. Lebo ja dúmal, že nerozumíte, takže chvála Pánu, že rozumiete. Chvála Pánu za to. Dobre. Dobre. Keby ste niečo nerozumeli, dopýtajte sa ich a oni vám to vysvetlia. Amen? Sláva Pánu za to. Takže ešte poďme do veršu 14 a tu hovorí toto. A ktokoľvek by vás neprijal ani nepočúval vašich slov, idúc z toho domu alebo z tohto mesta, vytraste prach zo svojich nôh. Že tu môžeme vidieť, že Ježiš hovorí, že keby niekto nepočúval a nechcel by prijímať jeho slovo, dokonca ani jeho, tak tým pádom vyjdi von z toho mesta alebo z toho domu a vytras ešte i prach zo svojich nôh, aby si to prekliatie alebo to, čo tam zostalo, čo tam bolo v tom dome, aby si nepriesol zo sebou. Lebo ty, keď prídeš niekam a príjmu ťa, tak ty tam prídeš požehnanie, vyslobodenie, prinesieš tam pomazanie do tohto domu a prinesieš pokoj. A keď oni nepríjmajú, ty toto všetko, čo so sebou nesieš, zoberieš späť a oni zostanú takí istí, ako boli predtým.
Amen? Takže my máme dávať pozor a máme si rozmyslieť a máme pozorovať ľudí, ktorí prijímajú Božie slovo a ktorí neprijímajú a ktorí sa dokonca vysmievajú, keď im kážeme. Jeden človek dokonca, keď som bol kázať ešte, keď tu bol Tibi brat, tak sme dali, jak sa ide na market, tak sme dávali letačky, tak jeden človek, keď mu dal Tibi do ruky letaček a videl, že je tam meno Ježiš, hneď to vrátil. Ako keby ho to pálilo, alebo čo, neviem. Hneď vrátil a povedal, dajte mi pokoj, ja s tým nechcem mať nič. Čítajte radšej Bibliu a nerozdávajte papieriky. Že len on nevie, že my čítame. On nevie, že my sa zhromažďujeme. On nevie, že my študujeme Bibliu. On nevie, že my sa dokonca chodíme 2-krát do týždňa modliť. Sláva Pánu za to, že nám dáva múdrosť a že nám dal šancu, že môžeme toto slobodne vykonávať. Lebo keď si zoberieme takých 20-30 rokov dozadu, za doby komunistov, tak vtedy sa bratia a sestry nemohli slobodne stretávať a slobodne vzývať Pánovo meno, slobodne ho vyvyšovať a oslavovať, lebo v tých časoch bratov a sestry zatvárali. Ale my máme dneska slobodu, my máme dneska šancu, my máme dneska nádej ísť dopredu. Nezostať na jednom mieste, ale choď dopredu a čiň Božiu voľu. Nenechávaj tie perly pre seba, nenechávaj ich, lebo keď ich necháš pre seba, budeš mať furt stejne tie perly, ale keď ty pôjdeš a budeš s nima pracovať, tak ty môžeš tie perly zdvojnásobiť, že z 5 môžeš urobiť 10, z 2 môžeš urobiť 4 a z jednej môžeš urobiť 2. Keď toto budeš robiť, a budeš pracovať pre Ježiša a prinášať ľudí do zboru, ako môžeš priviesť ľudí do zboru? Jedine tak, že budeš kázať Božie slovo, že ľudia uvidia to svetlo, tú lásku, ktorú Ježiš dal do našich srdc na teba, tak ich to začne trápiť, začne ich to zajímať a prídu do cirkvi za vami. Amen? A toto Ježiš potrebuje. Ježiš nepotrebuje iba naše srdce, ale Ježiš potrebuje všetky srdce. Ježiš povedal, že on má ohradu, že on má ovčinec a sú tam málo ľudia, ale ešte má ďalší ovčinec, ktorý je mimo toho a potrebuje i tamtých ľudí dostať do tohto ovčinca, kde sme my, aby každý, kto vzýva meno Ježiš, bol pod jeho ochranou. Halelujá. Ježiš neprišiel na svet iba pre teba a pre mňa, ale pre celý svet. Aby spasil celý svet. Aby každý, kto vie hovoriť, každý, kto počuje, každý, kto vníma, aby prišiel a prijal Ježiša Krista do svojho života. Nikto sa nemôžeme chváliť, že tak ja som prijal Ježiša Krista, tak ja musím byť stále vpredu. To nie je pravda. Ten, čo príde dnes, a ty si už 10 rokov spasený, nemáš žiadnu väčšiu šancu u Boha ako ten, ktorý príde dnes. Ježiš nerobí žiadne rozdiely. Ježiš miluje každého stejne. A je iba rád, keď my privedieme niekoho nového do zboru a ten človek začne rozmýšľať, dovolí Bohu, aby vstúpil do jeho života a žil v ňom. A ten človek sa začal pomaly meniť a prijímať to, čo chce Ježiš a zatratiť zo svojho života to, čo je vo svete. My máme mŕtviť veci, ktoré sú v nás zo sveta. A máme prijímať dobré veci, ktoré dáva Ježiš Kristus. Amen. Sláva Pánu. Ježiš je nádherný. Ježiš nemá rád, keď my sa trápime, keď my sme chorí. Ježiš hovorí, že nám dal autoritu a moc, aby sme uzdravovali a vyháňali démonov. A toto môžeme robiť každý jeden. Lebo v niektorých cirkvách hovoria, že nie, iba určení ľudia. To nie je pravda. Ty máš tú stejnú autoritu, čo mám ja. Neznamená, že keď tvoje decko, alebo Bože chráň, alebo moje decko, alebo môjho brata decko bude chorý,
Tak teraz on bude bývať niekde v Doncastru alebo Bradfordu, tak on mi musí volať, aby ja som sa išiel modliť, aby to dieťa bolo zdravé. Nemusíš čakať na žiadneho človeka. Ježiš žije tak stejne v tebe ako vo mne a on chce, aby si tú autoritu a moc tak stejne používal, ako ju používam ja. A ja verím, že každému rodičovi záleží na jeho detsku viac ako mne. Áno, milujem deti, nerad sa na nich modlím pre choroby, ale rád im žehnám. Rád im žehnám a modlím sa za všetky deti, čo chodia sem do zboru. Lebo viem, že každý jeden z nás potrebujeme silu, potrebujeme ochranu a to nám môže dať jedine Ježiš Kristus. Amen. Halelúja. A preto Ježiš hovorí, keď vás príjmu, ten pokoj, ktorý ste priniesli, nechte tam. Ale keď vás nepríjmu, zoberte ten pokoj so sebou a ten prach, ktorý ste tam šli, vytraste ešte i ten prach zo svojich ľudí. Halelúja. Ježiš nechce nechať kdekoľvek svoje perly. Ježiš nazýva niektorých ľudí, že sú ako prasatá, alebo ako psi. Prečo? Lebo veľa ľudí, keď im povieš niečo, tak stále robia to isté. Tak ako prasa. Dneska ho umyješ, ale o hodinu počkáš a pôjdeš a uvidíš a už je zase v tom blate. Zase sa trmáca v tom blate. Čo to znamená? Že veľa ľudí chcú iba robiť to, čo sa im páči, ale nechcú to, čo chce Pán Ježiš Kristus. A zase pes je na tom tak stejný. Lebo pes, i keď sa neváľa v blate, s prepáčením pôjde vyzvraca sa, ale za chvíľu sa k svojmu vyvratku vráti. Tak stejne i prasa. A tak stejne niektorí ľudia nechcú perly, ale stačí im i to báhno, i tí zvratky, ktoré mali predtým. Ale Ježiš hovorí, dal som ti šancu, dal som ti nádej, pre teba som prišiel na kríž, aby ty si mohol byť slobodný, aby ty si mohol byť požehnaný, aby ty si mal moju ochranu na sebe. Halelúja. Ježiš je syn. A on nám to ponúkol, on išiel a dal nám tú šancu a nádej, aby každý, kto ho príjme, mohol ísť do neba, mohol byť slobodný, mohol byť uzdravený, mohol byť vyslobodený. Amen? Halelúja. Sláva Pánu za to, že Ježiš je ten stejný včera, dnes i na veky. Amen. Že on sa nemení, že nemení každý mesiac, alebo každý 3 mesiace, ako kráľovna, alebo táto vláda, každý 3 mesiace, alebo každý pol rok menia zákony. Ježiš nemení svoj zákon nikdy. Ježišov zákon je večný. Bůh hovorí, že moje slovo sa nikdy nepominie, ešte ani bodka. Nebo a zem sa pominú, ale moje slovo nikdy, ešte ani bodka. Halelúja. Bohu ešte záleží ešte i na tej bodke. Halelúja. A tak Boh chce, aby nám záležalo na bratov a sestr a na ďalších ľudí, ktorí žijú v nevedomosti, ktorí žijú v otme, ktorí žijú v tomto svete a sú otrokmi, sú utlačaní, sú chorí, diabol ich trápi. Ale Ježiš hovorí, príď za mnou a ja ťa uzdravím. Ja ťa vyslobodím, ja ti dám sílu, ja ti ukážem cestu, ja ti dám svetlo, aby si nemusel macať alebo hľadať, kadiaľ ideš. Ale by si mal veľké a čisté a svetlo, aby si mohol ísť po ceste, aby si nikdy nezakopol. Aby si videl ešte i trávu tam, keď tam je. Halelúja. Toto my potrebujeme do našich životov. A ako to môžeme mať? Tak, že tí perly, ktoré nám Ježiš dáva, že ich budeme prijímať a budeme na nich dávať pozor a budeme ich rozdávať ďalej. Aby tí perly nezostali iba 10, ale aby sa rozmnožovali, aby boli 20, 30, 60, 100-násobne viac. Tedy je to pravé
Vtedy tá perla má svoj užitok, vtedy tá perla má svoju cenu, vtedy tá perla je užitočná. Ale pokiaľ tá perla zostane stále na tom mieste, alebo ako urobil ten lenivý sluha, že zakopal tú perlu do zeme a keď sa vrátil jeho pán, tak mu ju vrátil. Čo s tým urobil? Nič. A ešte, čo dostal za to? Pokarhanie. Tak musíme si dávať pozor, lebo Ježiš hovorí, že keď nám dá tie perly, tak on chce, aby sme ich rozmnožili. Aby sme chodili a kázali evangelium, tak ako to robíme, aby sme stáli v meste, i keď niektorí ľudia už nás poznajú a keď nás vidia, tak sa otáčajú a ide inou cestou. Ale nám to nevadí. Ježiš hovorí, len mu povedz, čo potrebuje. Povedz mu to, i keď to nechce počuť, ty svoju prácu urob, ale čo on s tým urobí, to už nechaj na mňa. Amen. Halelúja. Našou povinnosťou je rozmnožiť tie perly. Ale zbytok je už na Pánu. Ako povedal apoštol Pavol v Korinťanom 3:6, ja som sadil a Apollo polieval, ale Boh je ten, ktorý dáva zrast. On je ten, ktorý si priťahuje ľudí. On je ten, ktorý chce, aby všetci ľudia ho prijali. Ale príde čas, lebo Ježiš hovorí, že každé koleno sa pred ním pokloní a každý jazyk ho vyzná ako svojho pána a spasiteľa. Halelúja. Ježiš je verný a mocný. On chce dať každému šancu, aby nikto nepovedal posledný deň, keď si pre nás príde, že ja som nepočul, Pán Ježiš, ja som nepočul, mne nikto nekázal, ja neviem, odkiaľ by som to vzal, ja by som ťa miloval, ja by som za tebou chodil, ja by som za teba dal život. Ale keď si mu hovorila, tak sa ti vysmieval. Ale Boh je tak silný a mocný, že on má moc, keď si to kázal tomu človekovi, ukázať práve tú chvíľu, keď ty si mu kázal a Boh ho z toho usvedčí, že on nechcel ísť za ním. Boh je mocný. A preto hovorím, uvažujme nad tým, čo povieme. Máme rýchle prijímať, keď je to dobré, ale pomaly vydávať, aby sme nehádzali perly pred svým. Aby sme dokázali rozlišiť, komu hovorí Božie slovo, či je ten človek hoden vypočuť tvoje slova, alebo sa iba vysmieva, alebo chce počuť, čo povieš, a nakoniec ti povie, že choď preč. Ale s takým človekom už urobí Pán svoje. Našou prácou je, aby sme robili a činili učeníkov. Našou víziou v tomto zbore je kázať evangelium, činiť učeníkov a zakladať zbor. Amen. Takže Ježiš, ja verím, že Ježiš má radosť, i keď denne iba povieš nejakému človekovi, že Ježiš ťa miluje. Alebo povieš, Ježiš chce, aby si prišiel za ním. Ježiš chce, aby si ho nasledoval. Ježiš chce, aby si skončil týmto zlým životom a prišiel na cestu, na úzkú cestu, ktorá vedie do života večného. A tam uvidíš ten nádherný život, tam uvidíš to dobro, ktoré Ježiš Kristus vloží do tvojho srdca. Ježiš naše srdce obalil úplne láskou. Láskou a dobrotou. On chce, aby sme mu slúžili, aby sme ho vyvyšovali a aby sme milovali jeden druhého, aby nám záležalo jeden na druhým, aby sme jeden za druhého sa modlili, aby sme jeden za druhého držali posty dokonca. Aby sme mu ukázali, že nám záleží, že máme tú lásku, ktorú on nám dal do srdca, aby sme ukázali, že fakt nám záleží na tom, čo robil Pán Ježiš Kristus a čo nám zanechal. Pokiaľ ty toto budeš robiť a budeš sa snažiť ísť ďalej, čím väčšia snaha bude v tvojom živote, tým viac ti Ježiš pomôže. Ale pokiaľ Ježiš uvidí, že ty máš rád iba svoju kuchyň a svoju posteľ, Boh hovorí, že letníci nezdelia Božie kráľovstvo. Ale kto je pracovitý, tak Ježiš hovorí, že každý pracujúci človek si zaslúži svoju mzdu. Amen?
Bo človek, ktorý pracuje celý týždeň, na druhý týždeň v piatok dostane výplatu. Ale pokiaľ nepôjdeš do práce, nemôžeš nič dostať, nemôžeš nič čakať, lebo si nebol nič, nerobil si. A takisto i Ježiš. My keď pôjdeme, ako chodíme 2-krát do týždňa, do mesta kázať evangelium, rozdávať letačky, ak Ježiš vidí, že i keď sme tam 2-3 hodiny, je to na jeho slávu. Chvála Pánu, sobotu sme tam chceli byť do 3, ale boli sme tam až do 3:30. A rozprávali sme s ľuďmi, ktorí sme stretávali a ukazovali sme im letačky, ktoré sme rozdávali, tak niektorí povedali, že majú, tak sme sa s nima začali baviť, čo o tom rozmýšľajú, aký to má zmysel tento život a ako by chcel žiť ďalej, či by chcel, aby Ježiš vstúpil do ich srdc. A niektorých ľudí to zajíma, niektorým ľuďom to dosť pravdy ako prinútilo ich, aby rozmýšľali nad svojimi životami. A našou prácou je, aby ľudia rozmýšľali nad svojimi životami, aby sa zamysleli, ako a čo chcú robiť ďalej. Lebo tento svet ide do zahynutia, ale človek, ktorý je spasený, znovu zrodený, ktorý otvoril srdce Ježišu Kristovi, tak ten človek, jeho meno je napísané v nebi a ten človek, keď Ježiš príde, on na ňo nezabudne. Halelujá. Ale prvý budú vzkriesení mŕtvi a my budeme vychvatení spolu s ním. Amen? Súhlasíte so mnou? Amen. Halelujá. Rozdávali sme takéto letačky. Sú nádherné, sú malé, ale robia svoju prácu. Amen. Sú tam nádherné verše. Môžem vám niektoré prečítať. Máme tu napríklad verš Zjavenie Jána 3, 20, 21, 22. A tu hovorí: Hľa stojím pri dverách a klopem, keby niekto počul môj hlas a otvoril by dvere, vojdem k nemu a budem večerať s ním a on so mnou. To je jeden verš, som prečítal. To je niečo nádherné, čo Ježiš chce robiť s každým jedným s nami. Ale on s nama nechce iba večerať. On s nama chce raňajkovať, on s nama chce obedovať, on s nama chce byť každú chvíľu. Amen. On nechce od nás odchádzať, on chce, aby sme stále rozímali nad jeho slovom a nad jeho zákonom. Aby sme rozmýšľali, čo pre nás Ježiš robil a čo ešte nám chce dať. Toto je pre nás dôležité, aby toto sme vyhľadávali a tento svet, aby sme zanechali za sebou a my, aby sme nerozmýšľali nad minulosťou, rozmýšľaj prítomnosť a budúcnosť. Amen. Toto je dôležité v našich životoch, aby toto sme žili. Lebo keď ty chceš žiť iba minulosť alebo prítomnosť, si na tom zle. Ja toto nechcem žiť. Ježiš chce, aby sme žili prítomnosť a budúcnosť. Toto, aby sme plánovali naše životy, aby sme plánovali, čo budeme robiť ďalej a ako sa zachováme k ďalším ľuďom. Aby tí ďalší ľudia mohli prísť sem do zboru, aby mohli počuť Božie slovo, keď už neprídu do zboru, aby mohli dostať aspoň tento letáček, aby dostali šancu prečítať niektoré verše, ktoré Ježiš tak miluje. A my tiež. Amen? Lebo tieto verše, čo sú tam, sú veľmi nádherné a keď som ich vyberal, tak som sa za nich modlil a Pán mi ukáže stále tému. Pán mi povie, aká má byť téma a ja sa modlím ešte za to, aby nám ukázal ešte i verše. Halelujá. A keď sa zejdeme, tak pracujeme na tom niekedy do polnoci, ale ja verím, že naša práca nie je márna v mene Ježiša Krista. Amen. Lebo keď my pracujeme, dostaneme odmenu za to. Tak stejne, keď pracuješ, tak dostaneš výplatu a Ježiš nás nechce o nič okradnúť. Keď pre ňou pracujeme, on nám dáva, on nám žehná, on nám dáva život, on riadi naše kroky, on riadi naše životy, on riadi naše rodiny, on dokonca nám dáva jak telesný, tak duchovný pokrm
a vie, že potrebujeme aj financie v tomto svete a on nám požehnáva ešte i finančne. Halleluja. I keď niekedy to nevidíš a povieš, stále mi chybí, Pane, tak ty si zasľúbil, že o čokoľvek ťa poprosím, že ty nám to dáš. Ale ja mám stále málo, Pane. Nerozmýšľaj takto. Toto zmyšľanie je od diabla, ktoré zviazuje menej Krista v našich životoch. My máme rozmýšľať a ďakovať Bohu za to, čo máme. Amen. Lebo Ježiš hovorí v Matúšovi 5. kapitole, že blahoslavení sú chudobní, tichí, plačúci a tí, ktorí sú prenasledovaní. A ešte myslím, niekoľko ďalších sú tam, ale my, keď toto dodržíme a budeme dodržovať Božie slovo a nebudeme sa starať iba o peniaze, ale budeme sa starať a rozmýšľať nad Božím slovom, nad Božím zákonom a ako dostať sa k ľuďom, aby sme im mohli kázať. Ako sa môžeme dostať k ľuďom, aby sa mohli dostať do zboru, aby mohli dostať tú stejnú šancu, ktorú máme my. Toto je pre nás dôležité. A o zbytok sa nestará. Ježiš hovorí, hľadaj najprv Božie kráľovstvo a ten zbytok ti bude pridaný. Amen, Jolana? Súhlasí so mnou? Sláva Pánu. Halleluja. Jolana vie, že nehovorím zo seba, ale že hovorím z Božieho slova. Amen? Sláva Pánu. Je dobré, keď bratia a sestry poznajú Boží zákon, Božie slovo, aspoň môžu ma sledovať, či ja hovorím zo seba, alebo či hovorím z Božieho slova. Lebo poznám niekoľko cirkvov, ktorý pastor rozpráva, a niekedy sa stane, sme iba ľudia, že sa pomýlime a tí ľudia povedia, amen i na to, čo on sa zmýli. A preto je dobré, aby sme sa pozorovali navzájom. Či ja kažem to, čo chce Pán, či hovorím to, čo chce Pán, či dodržujem Božie slovo, alebo či kážem vôbec z Božieho slova. Halleluja. Ale ja viem, že kážem Božie slovo. Lebo Ježiš hovorí, ten, kto odoberie z môjho zákona, ja uberiem na jeho živote. Kto pridá k môjmu zákonu, ja pridám rán do jeho života. A preto je dobré, aby sme sa kontrolovali navzájom, aby sme čítali Božie slovo a brali Božie slovo vážne a zapamätali si, nie iba tu, ale púsme Božie slovo do svojho srdca. Amen. Lebo to, čo je v srdci, je na mysli a je na jazyku. Amen? A vtedy to slovo sa nemôže vytratiť z tvojho života. Vtedy to slovo budeš vedieť. Ja som si zapamätal jednu vec a chcem to robiť ďalej, že keď prečítam niečo v Biblii a poviem to vám, už na to nemôžem zabudnúť. Ale keď si to nechám pre seba, tak to slovo odtiaľ to vyprchá. Ale keď vám poviem, to slovo zostúpi z mysle do srdca. A v srdci zostáva na veky. Srdce je ako nepopísaný papier a ty na ten papier môžeš písať. Môžeš tam dávať čokoľvek a ten papier sa doplňa a ty kedykoľvek chceš, tak z toho papiera berieš a čerpáš a dávaš to bratom a sestrom, aby bratia a sestry mohli mať to, čo máš ty. Radovať sa z toho, z čoho sa raduješ ty. A Božie slovo nie je na smutok, ale na radosť. Halleluja. Sláva Pánu. Náš Pán je na radosť. Poďme ešte do Timoteja. 1. Timoteja kapitola 5. 1. Timoteja, kapitola 5, verš 18. A tu hovorí takto. Lebo písmo hovorí, mláťacemu volovi nezaviažeš úst a robotník je hoden svojej mzdy. Halleluja. Tu som o tom hovoril. Hej? Ale ešte poďme, pretože som o tom hovoril, tak to nebudem zase rozoberať. Ale poďme ešte zase do žalmov, do Starého zákona, do 16. kapitoly, žalm 16.
Žalm 16, verš 10 a 11. A tu hovorí toto. A tak bude sprataná radosť a plesanie z úrodného poľa, vo viniciach sa nebude spievať, ani sa nebude vyskať vína a v lisoch nebude šliapať ten, kto šliapa, učiním a to, aby prestal radostný krik oberača. Preto moje srdce, moje útroby žiadostne zvučia pre Moab. Jaká citára a moje vnútro pre Kircheas. Takže tu môžeme vidieť v tom 10. veršu, že hovorí, že máme jasať z toho, že máme, ešte raz prečo, ak tak bude sprataná radosť a plesanie z úrodného poľa. Úrodné pole, to znamená, že Boh je ten, ktorý zasieva a my máme pracovať na tom poli, lebo my, keď budeme dobre zasievať semeno, Božie slovo, tak naše pole bude plné a bude hodnotné zrno, hodnotná úroda bude. Ale pokiaľ my budeme iba sedieť a necháme pole zaraz s travou, to pole nezasejeme, to pole pre nás bude bezcenné. Narastie, čo tam bodľač a trnie. Ale keď my sa o to pole budeme starať, budeme zasievať, budeme žať a budeme robiť prácu, ktorú Pán od nás vyžaduje, tak tým pádom to pole, tí ľudia, ktorí sú pole, sú ľudia a to plesanie, úroda je to, že my zasievame slovo Božie a podľa toho, ako to ľudia prijímajú, tak tá úroda príde. Ale pokiaľ ľudia nepríjmajú, tá úroda nie je dobrá. Ale my musíme sa snažiť, aby sme ľuďom hovorili čo najlepšie, ako len najlepšie vieme, aby sme ľuďom pomáhali a tí ľudia uvidia a Pán sa o to postará, lebo ako hovorí Pavel Korinťanom, ja som sadil, Apollo polieval, ale Boh dáva zrast. Záleží iba na našej práci, ako my sa budeme snažiť. Neznamená, že keď ty pôjdeš iba preto, lebo si donútený, alebo pôjdeš tam z donútenia kázať, alebo iba preto, že ty musíš, to nie je pravda. Každý jeden z vás je slobodný. Ježiš od nás zobral veškeré naše hriechy, kliatby, prekliatia, nechal nám iba jedno, naše rozhodnutie. Ako ty sa rozhodneš, tak to bude. Tak bude ísť tvoj život, ako sa rozhodneš. A preto tu aj hovorím, keď budeš robiť zo srdca a ideš s radosťou kázať, lebo ťa zajímajú ľudia, ktorí sú vo svete, ktorých trápi diabol a chceš mene Ježiša tých ľudí vyslobodiť, chceš ich vybrať z pekla a priviesť ich do Božieho kráľovstva, chceš tých ľudí vyslobodiť z otmy a priviesť ich na svetlo, tak tým pádom Ježiš ti pomôže vo všetkom. Lebo uvidí tvoje srdce, že ťa trápi, že je ti ľúto tých ľudí, tak on príde a ti pomôže v týchto veciach. Amen? Poďme ešte do Žalmu 18. Žalm 18, verš 2-3. Ospravedlňujem sa, nečítal som dobre. Čítal som z Iziáša. Nevšimli ste si. Takže ešte raz budem čítať. Žalm 16, 10, 11. A tu hovorí toto. Lebo nezanecháš moje duše v ríši smrti, nedáš svojmu svetému, aby videl porušenie. Dáš mi znáť cestu života, radosti do sytosti a pred tvojou tvárou rozmanitého blaženstva a v tvojej pravici na večnosť. Takže tu vidíme, že Pán ešte nechce, aby my sme išli do pekla. Pán chce, aby my sme išli k nemu a keď chceme ísť k nemu, musíme dodržať jeho zákon, jeho slovo, aby sme sa dostali k nemu. Aby sme došli k nemu,
aby sme mohli ísť za ním, aby sme mohli povedať, že my sme jeho deti. Lebo pokiaľ my nebudeme pracovať a nenájdeme cestu života a cestu radosti, tak tým pádom náš život bude veľmi zlý. A preto my potrebujeme, aby sme dodržovali Boží zákon a aby sme išli ďalej s Bohom a dodržovali jeho zákon a kázali evangelium. A evangelium, keď budeme kázať, tak ja verím, že i keď len jeden človek príde mesačne do zboru, už je to plus pre nás. Amen? Halleluja. Teraz poďme ešte do 18. kapitoly, verš 2-3. A tu hovorí toto. A povedal som, srdečne ťa milujem, o Hospodine, moja sila. Hospodin je mojou skalou a mojím hradom, mojím vysloboditeľom, mojím silným Bohom, mojím barlom, ku ktorému sa utekam, mojím štítom a rohom môjho spasenia, mojou vysokou pevnosťou. Halleluja. Takže tu môžeme vidieť, že bez Boha a bez Ježiša Krista a bez spasenia by sme neboli nič. Boli by sme v tme, žili by sme v tme a nemali by sme nádej na večný život. Nemohli by sme povedať, keby sme nežili s Bohom, že Boh nás ochráni, že Boh je našou berlou, že Boh je našim štítom. Lebo On nás ochraňuje kamkoľvek ideme.